Ako sme radi aj za ten bod, ale určite sme si zaslúžili plný počet bodov, lebo si myslím, že sme hrali dobrý hokej a no škoda, musíme premeniať šance a dávať si pozor na protiútoky a rôzne veci, ktoré sa dejú v obrane. Tak ono v podstate, ja som si podržal na tej modrej čiare ten puk. Neponáhľal som sa so strelou, takže a videl som, že sa mi otvoril priestor a ten hráč sa ku mne približoval, tak snažil som sa to už nahodiť na tú bránku a so šťastím to tam prešlo a za čo sa teším. No veď to práve, že čo hovorím, že musíme byť viac asi dôraznejší a tlačiť sa do tej brány a pretlačiť to tam. Ale verím, že keď to budeme robiť, tak nám to bude padať do bránky. Fanúšikovia sú super. Ako každý zápas si to užívam a je ich počuť. A už ak dávnejšie som spomínal, som veľmi rád, že v tejto situácii, myslím covidovej, že môžu byť tu na ľudia, lebo dosť nám pomáhajú a aj preto ma to tak trošku mrzí, keď taký zápas v podstate prehráme, lebo zaslúžia si to aj oni, aby videli pekný hokej a hlavne, aby sme vyhrávali.